Vítam vás pri ďalšej recenzii našeho pravidelného magazínu a tentokrát sme si pre vás pripravili recenziu nového zábleskového svetla od firmy Fomej. Ako isto vieme, Fomej je popredný výrobca štúdiového osvetlenia alebo všeobecne štúdiového príslušenstva a samozrejme pred pár rokmi sa rozhodli zaradiť do svojho portfólia aj zábleskové systémy, ktoré sú na batériu. Ich je predchodca tohto svetla Fomej Digitalis S600DC alebo S400DC. Bol taký prvý nástrel, kam sa približne môže tá štúdiová technika uberať v budúcnosti a vydaním nového svetla, v tomto prípade je to T400 TTL, ukázali, kam sa to približne bude uberať najbližších pár rokov. Ako už naznačuje približný názov, tak tento záblesk má funkciu TTL meranie. To znamená, svetlo komunikuje s fotoaparátom pomocou vysielača a fotoaparát do svetla posiela informácie o tom, aké má ISO, aký má expozičný čas, akú má clonu, aká je zaostrená vzdialenosť. A na základe toho svetlo dokáže zamerať a vypočítať približný výkon záblesku, ktorý je potrebný na to, aby to bolo správne nasvietené. Samozrejme, TTL-ko je starý systém, najideálnejšie bolo ETTL-ko, ale tam už by sme sa museli hrať trošku s tým, že musí to vzerať vzdialenosť a musí vedieť, aký je tam reflektor, aký je tam iný modifikátor. Ale napriek tomu, to som testoval, tak to TTL-ko meria veľmi presne a veľmi príjemne. Čo je najväčšia výhoda tohto záblesku samostatne, prečo som si ho vlastne aj ja zadovážil, je to, že Fomej sa rozhodol konečne vypočuť aj svojich ambasádorov, aj užívateľov a pripravil veci, ktoré sme dlho požadovali. Tou najväčšou zmenou je batéria. Batéria sa dá jednoducho odopnúť na zopár klikov, to znamená, veľmi rýchlo ju dokážem vymeniť a dá tam druhu, ale čo je dôležitejšie, keď stlačím maličký gombík, tak vidím okamžite percento batérie, na aký stav je nabitá. Vďaka tomu okamžite viem, či batériu musím dať dobiť, alebo mi vydrží ešte fotenie, ktoré potrebujem. Ďalšia obrovská výhoda, čo sa rozhodli urobiť, je, že máme takýto adaptér na 220. To znamená, batériu vyberem, na to isté miesto nacvaknem adaptér a pomocou kábla ho môžem veľmi jednoducho zapojiť do elektriky a používať ho v štúdiu ako plnohodnotné svetlo. Už nemusím riešiť, aký mám stav batérie, proste idem non-stop z elektriny. Je to naozaj veľká výhoda, lebo vďaka tomu nepotrebujem mať niekoľko setov svetiel, stačí mi jedno svetlo a akurát si dokúpim adaptér, aby som ho mohol používať teda aj v interiéri, respektíve napojiť na 220. A ďalšia vec, ktorú sa rozhodli trošku zmeniť okrem samotného dizajnu, je to, že tu pribudli vlastne uchyty na popruhy, to znamená, ja keď idem niekam do exteriéru, môžem to bez problémov zavesiť na rameno. A naozaj je to veľmi pohodlné na prepravu. Čo mňa ešte veľmi príjemne prekvapilo, je to, že zapustili mi výbojku. To znamená, výbojka už netrčí tak, ako bolo u Fomeju zvykom. Je zapustená dovnútra, tým pádom sme naozaj skrátili veľkosť toho záblesku o niekoľko centimetrov. To znamená, rozmery sú výrazne kompaktnejšie. Napriek tomu, že ten blesk je kompaktný a pomerne ľahký, lebo má iba 2,3 kg, tak batéria pri 400 W vydrží na približne 400 zábleskov. Čo pri plnom výkone 400 W je naozaj že extrémna výdrž batérie. A reálne vám poviem, že využiť 400 zábleskov na jednom fotení, keď sa rozhodujeme o plnom výkone, je pomaly nemožné. Čiže naozaj, že myslím, že tá batéria je dostatočne kvalitná na to, aby som dokázal bez problémov s tým nafotiť celodenné fotenie aj na naozaj veľmi zlých podmienkach, že naozaj musím veľakrát preblískavať slnko. Ďalšia veľmi dôležitá vec, čo sa zmenila pri tomto systéme, je možnosť synchronizácie. Už tu není zásuvný model, ako sme od Fomeju zvyknutí. Už to má príjimač z rádia vstavaný. Pokiaľ náhodou nechcete fomejacký systém, z boku je klasický synchropor na 3,5 mm kábel, to znamená, môžete používať vysielač a príjimač ľubovoľného charakteru. Ja osobne som sa rozhodol, že zakúpim si aj ten systém od Fomeju, práve kvôli ich vysielaču. Konečne je to vysielač, ktorý má displej, to znamená, naozaj vidím, čo sa deje a čo sa nedieje. A dokážem si všetko nastavovať na diaľku. Tým pádom, okrem toho, že dokážem prepínať z ETTL-ka na manuál na jeden klik, dokážem si meniť svoje výkony podľa toho, ako potrebujem. Samozrejme, viem si to rozkupinkovať, to znamená, mám tu počet kanálov, ktorých je 1 až 80 a potom mám skupiny ABCD. Tým pádom ja si dokážem 4 blesky na diaľku modifikovať. Dokážem si rovnako na diaľku modifikovať pilotku,
To znamená silu pilotky, ako mi to svieti. Čo sa mne veľmi páčilo, je tu taká možnosť zapnúť tie pilotky iba pri autofokuse. To znamená, ja zatlačím spúšť, rozsvietí sa mi pilotka, okamžite po záblesku zhasne. Je to preto, aby sme čo najviac šetrili baterku. Na pilotku sa už nepoužíva nejaké wolframové vlákno alebo niečo podobné. Je tam vnútri stavaná ledka, ktorá má 10 W. Tým pádom bohate mi to postačuje na to, aby som si dosvietil ľubovoľnú scénu, na to, aby som vedel bez problémov zaostriť. Čo sa týka toho systému, je to výrazne iný oproti tomu, čo ponúkal predchodca. Ako isto viete, predchodca zvládol high speed. Tento ho zvláda tiež, akurát už nemusím nič prepínať. Sami vidíte, že tu nemáte ani možnosť prepnúť na high speed. Funguje to tak, že jednoducho dám vysielač do fotoaparátu a v momente, ako sa dostanem na 1/250, vysielač a blesk sa automaticky prepnú do high speedového módu a môžem synchronizovať do 1/8000 sekundy. Tým pádom už nemusím riešiť, ako rýchlo mám uzavierku, nemusím riešiť nič. Vždycky mám dostatočne silný zdroj svetla a môžem synchronizovať na ľubovoľnom čase. Okrem toho, samozrejme, blesk podporuje klasické veci, čo mal aj dovtedy. To znamená určitý repetition mode, čiže ja si nastavím počet zábleskov a počet hercov. To isté viem nastaviť aj cez ovládač. A jednoducho si nastavím, koľko zábleskov a akých mi má urobiť. Je to predovšetkým na nejaké kreatívne vyžitie. Reálne, ja sa priznám, že túto funkciu som nevyužíval ani u jeho predchodcu. Ale je veľmi príjemné mať to priamo v tom tele toho blesku, keď to náhodou potrebujete. Tak ako je u Fomeju zvykom, všetky blesky sú vybavené fotobunkou. Tým pádom, pokiaľ by ste náhodou kombinovali systémy zábleskov, hlavne v štúdiu, tak vám stačí ten komunikátor mať na jednej časti, aj pokiaľ používate náhodou nejaké iné systémy. Stačí vám mať fotobunku a nemusíte nič riešiť. Pokiaľ fotíte v exteriéri, už to začína byť problém. Tam naozaj tá fotobunka vo všeobecnosti ale nefunguje správne. Jednoducho má dostatok ambientného svetla a nezaznamená ten záblesk, tým pádom sa neodpáli. Čiže tam už by som išiel do tej rádiovej komunikácie. Samotný blesk, teda ja ho už mám niekoľko dní, skúšal som ho na rôznych akciách, na rôznych foteniach. Musím sa priznať, že to TTL-ko naozaj veľmi dobre vypočítava. Osobne mne to príde tak trošku zbytočné, má tam to TTL. Predovšetkým ide o to, aby som vedel na diaľku si všetko robiť. Práve preto ja som išiel do tohto modelu, lebo pomocou jedného vysielača si dokážem cez fotoaparát alebo cez vysielač nastaviť absolútne všetko na mojom záblesku. A veľakrát sa mi vďaka tomu umožňuje to, že ho môžem zavesiť niekam, nechať ho tam, ísť si fotiť, na diaľku ho vypínať, na diaľku ho korigovať a nemusím reálne ísť k tomu záblesku už. Zoberme si ešte teda také tie základné parametre tohto záblesku. Je to 400 W/s, čo si myslím, že naozaj dostačujúce. Váha je veľmi príjemná, 2,3 kg, čo si myslím, že bohate podliezli váhou všetkých ostatných. Pilotná žiarovka 10 W, možnosť synchronizovať pomocou TTL-ka, respektíve možnosť komunikácie pomocou TTL-ka, high speed, stroboskopický mod a samozrejme najväčšia výhoda, aspoň pre mňa osobne, je fomejacký systém, lebo je to pomerne jednoduché na užívanie. Keď sa ešte pozrieme, trošku došlo k malej zmene, na ktorú som zabudol vám povedať. Fomejaci mali vo zvyku označovať svoj výkon 1.0 až 8.0. Tuná sa rozhodli ísť na taký typický systém, ako majú systémové blesky, to znamená 1.16 na výkonu, ale na systémovom blesku ste zvyknutí, že môžete korigovať po 0.3. Tu nájdete po 0.1, to znamená, naozaj si dokážete veľmi, veľmi presne nastaviť výkon svojho záblesku podľa toho, ako potrebujete. Toľko teda k tomuto blesku, na naozaj veľmi príjemne nadchol, ja už som si ho preto aj objednal. Toto je teda už môj vlastný kus. Zatiaľ je iba 400 W verzia, pokiaľ mám správne informácie, tak približne do roka by sa mohla objaviť aj 600. A to som naozaj veľmi zvedavý, ako sa popasujú s tou veľkosťou a okolko sa zväčší reálna veľkosť a hlavne váha toho záblesku. Dúfam, že vám táto recenzia pomohla. Nezabudnite, že každý útorok a štvrtok pridávame nové videá na magazin.aqvt.sk a teším sa na vás pri ďalšom videu.